Posledný diel sme skončili v Banskej Štiavnici a slúbili sme vám niečo o zaujímavom miestnom projekte Bajkong Tajchom. Sľuby sa sľubujú, no veď uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Osedláme naše mašinky a ideme na ďalšiu trasu. Z Banskej Štiavnice sme sa rozhodli napojiť na tzv. Veľký Hodrušský okruh v mieste zvanom Červená studňa. Nájdete ho pod červenou cykloznačkou priamo nad Banskou Štiavnicou pri ceste na Zvolen. Projekt Bajkong Tajchom začal v oblasti Hodruša Hámre, ktorá bola ako prvá spriaznená a označená. Jedným z jeho hlavných benefitov je, že ide o trasy, na ktoré sa napojíte takmer kdekoľvek a keďže väčšina je okruhová alebo vzájomne prepojená, dostanete sa späť do miesta štartu takmer bez problémov. A to je aj náš prípad. Auto zostáva na parkovisku a my vyrážame na najdlhšiu a prevýšením najnáročnejšiu značenú trasu v Štiavnických vrchoch. Pekný, asi 8-kilometrový úvodný úsek nás šikuje striedajúcimi výstupmi a klesaniami, lesom aj lúkou priamo na vrch Kerling. Najvyšší bod celej trasy spoznáte podľa kaplnky Panny Márie, ktorú tu nechali postaviť miestni ako vďaku za rýchly prechod frontu druhej svetovej vojny. Ak fašisti utekali z Kerlingu smerom na Hodrušu Hámre, ani sa im nečudujeme, že boli takí rýchli. Výživný a poriadne dlhý zjazd nadopuje adrenalínom všetky póry našich bajkerských duší. V rýchlosti ľutujeme stretajúcich nadšencov, ktorí sa na Veľký Hodrušský okruh vybrali v opačnom smere a nasávajú tak jeho najstrmšie stúpanie, viac kráčaním a tlačením než šliapaním. Krásny zjazd má dĺžku približne 6 km a my si ho pochvaľujeme. Jano Urek, autor týchto tratí, ho chodí tiež v opačnom smere, len tak v rámci tréningu, v plnom tempe. Aj my to skúsime, veď bicykle máme parádne, ale ešte počkáme, nech trošku, akoby som, podrastieme. Pamätajte si, ak nie ste milovník, Abhiller, Veľký Hodrušský okruh len proti smeru hodinových ručičiek. Zbehli sme do obce Hodruša Hámre. Doplníte tu zásoby, preveziete sa cez obec trošku po asfaltke, stále po červenej a znova na lesnú cestu. Keďže sme dlhým zjazdom stratili výšku, musíme ju nabrať, no nie je to také strmé, ako by sa mohlo zdať. Cesta ubieha rýchlo, všetko je perfektne značené, les sa krásne klukatí, lístie šuští pod kolesami. Dojem umocňuje aj suché počasie, keď je mokro, blato je vraj v tomto úseku verným spoločníkom. Nás poháňa ešte jedna sila. V Kopaniciach, ktoré sú priamo po ceste, sa stretneme s Janom Urekom, spoluautorom projektu Bajkong Tajchom. Prichádzame tu presne podľa plánu. Dohodnuté miesto poskytuje výhľady na okolité hrebene Štiavnických vrchov. Ideálne. Jano je tu vlastne doma, kamera ho preto nevyrušuje a tak ho spovedáme. Keď som sa spoznal s Petronecom v roku 2007, tak sme tu niečo spolu najazdili. Jemu sa tu veľmi páčilo. Ja som to začal potom počasie vnímať tiež jeho očami, že tá príroda a tie danosti pre horskú cyklistiku sú tu naozaj výnimočné. No a v roku 2008 sme podali žiadosť na príslušné úrady, kde to bolo treba všetko povybavovať a získali sme povolenie a začali sme, myslím, že to bolo v máji roku 2008, so značením cyklotrás Bajkong Tajchom. Dnes ich majú v okolí Banskej Štiavnice už aj vrátane cyklociest vo Vyhniach a Banskej Belej označených viac než 200 kilometrov. Starostlivo pripravené mapy, ktoré dostanete v miestnych informačných centrách, sú bodovo označené podľa ich vlastného, premysleného a jednoduchého systému a popisujú aj to, čo po ceste vidíte. A to sa v našich podmienkách len tak veru nevidí. Navyše, Jano skoro každý deň po práci vysadne na toho svojho tátoša a ide nejaký ten kus trasy zmapovať. My sme si mysleli, že ako keď každý projekt, ako keby ste dom stavali, že jednoducho postavíte dom a tým pádom celý projekt skončil, už sa len vozíte, bicyklujete, jazdíte a nemusíte okolo toho nič robiť. Ale to nie je pravda, my sme to zistili hneď na začiatku. Už v rámci toho značenia sme hneď museli tie trasy, ktoré sme už boli vyznačené, hneď aj udržiavať. To znamená, že my ako náhle sme vyznačili nejaký okruh, nejakú trasu, tak sme ho už aj sprístupnili verejnosti, že môžu sa po nej bicyklovať, môžu jazdiť bajkery. No ale zároveň tú trasu už bolo treba hneď aj udržiavať. Či už po zime, kvôli prírodzeným náletom, alebo či už to bolo po ťažbe, po lesných pracovníkoch, ktorí po sebe až taký ten poriadok nenechávajú, ako by sme si my predstavovali. Takže
tá údržba je neustála, je priebežná a trvá momentálne stále. Akýto rozdiel oproti väčšine trás u nás však? Určite nechceme všetkým krivdiť, sú aj starostliví, všetká česť, ale koľkokrát ste hľadali farebné C-čko, či nebodaj poblúdili? V Štiavnici je to skôr umenie a ísť po práci s farbou a štecom značiť desiatky kilometrov ciest z lásky k cyklistike, my, moderní filantropi, posielame radšej benefičné SMS-ky. Čo vtedy a čo teraz teba na tom teší? Je to možno, že sa pozrieš na to svoje dielo, na tú mapu a že toto všetko sme vyznačili? Alebo čo ťa na tom tešilo, čo ťa na tom... Tak ja môžem v tejto veci povedať tak sám za seba, nemôžem hovoriť treba za toho svojho kamaráta, s ktorým sme vlastne v tom projekte zostali viac menej teraz sami. Môžem sám za seba povedať, že nemám nejaké ambície, že aby po mne pomenovali voľakedy nejakú ulicu alebo cyklotrasu alebo niekto nejakú knihu, to v žiadnom prípade. Chcel som niečo spraviť pre tento región, nejakým spôsobom ho zviditeľniť a to, že to robím dobrovoľne, to je asi vec nejakej natúry človeka, že nie za všetko treba si pýtať peniaze a čakať, že vám niekto niečo za to dá, nejakú odmenu. A skôr ja mám ten taký dobrý pocit, keď vidím ostatných cykloturistov, bajkerov, že sa tu dobre cítia, že tu jazdia, že využívajú vlastne tú sieť cyklotrás. A keď niekto niečo napíše na našu stránku do knihy návštev, niečo pozitívne, tak to je pre mňa také zadozučinenie a možno, že tá odmena pre mňa. Bajkong Taichom nespia a plánujú ďalej. Kým v začiatkoch ich bolo niekoľko a pomáhali viacerí, dnes zostali dvaja, ale stále s chuťou. Do budúcnosti by sme chceli, máme už aj projekt spracovaný, momentálne sa snažíme získať potrebné povolenia. Chceli by sme vystavať pri zjazdovke Salamandra po ľavej strane toho svahu, nie na zjazdovke, ale po ľavej strane zjazdovky, by sme chceli vystavať zábavnú trať s prvkami FCT. Ten štandard FCT už začína byť dosť populárny, preto je taká trať, že ten, kto to vie, tak si tie prekážky preskočí a prejde v určitej rýchlosti a ten, kto je úplný začiatočník, tiež tú trať prejde inou rýchlosťou, ale tiež tú prekážku zdolá. A to je vlastne ten štandard toho FCT, že tá trať je určená pre všetkých a nie len pre tých, ktorí skutočne vedia jazdiť na tých bajkoch. S Janom by sa dalo rozprávať veľa a dlho. Vie sa o vášni menom horská cyklistika naozaj rozvášniť. Ale čo, keď je 6:30 večera, pred nami je 14 kilometrov veľkého hodruského okruhu. Z Kopanici to vydúpeme posledným vážnym stúpaním cez Domky, po podvrch Šípová a trielime smerom k autu na Červenú studňu. Míňame aj výhľady na slávne Tajchy, no ešte viac nás teší kus výbornej trasy na záver dnešného dobrodružstva. Máme aj možnosť behnúť na hlavnú cestu a ísť pred plaziacou sa tmou na istotu. Ale spravili by ste to? Takmer stále rovina, ktorá sa z lúky dostane do nekonečného, no prenádherného lesného single tracku. Oranžová slnečná guľa ako tak osvetľuje cestu v už tmavom lese a nám je ľúto, že túto krásnu pasáž musíme takmer bez zastavenia preletieť, ak nechceme blúdiť v nočných štiavnických vrchoch. Minieme aj miestne lyžiarske stredisko, prechádzame priamo po zjazdovke a po viac než 40 kilometroch celodenného putovania dorazíme k Červenej studni. Vy ten výlet s vyše 1000-ovým prevýšením určite zmáknete bez kamier, statívov a rozhovorov do 5 hodín. Ak pôjdete o preteky, tento časový údaj neberte vážne. Čo je však spoľahlivé určite, že v Banskej Štiavnici na cestách Bajkong Taichom máte čo robiť aj na viac dní a nebudete sklamaní.